Takže čaute ľudia, zdravím vás pre novom videu, dneska si zahráme Bedfights. Jo, Bedfights. Bedwars. Proste takto budeme killovať ľudí úplne. MVP budeme, najlepší tipsi. Au. Seba! Tamo! A čo tam má predstavovať, ne? Však ja som tam zabil 5 typkov. 5 typkov. Ja som ich tam nahitoval tiež, rozperu mňa za bezpek. Ja nie, že som ich tam nahitovať, ja som ich zaspamoval. Mapa. Nie, v interiér. Minie, dobre. To tak nebolo veľmi dobré, lebo nie sme spolu. Nevadím, dáme si jednu hru proti sebe, čo? Už. Hej, natáčame? No? OK. Už sa mi to vydarilo. A nejak toto natáčame asi 5. krát, tento úvod. Ja som z YouTube. Fakt tiež? Tam týpek má za menom E.T. Ale to neznamená, že je to youtuber. Tak aj ten možno. I go on stred, sebo vieš, kde ma nájdeš. Na strede. Ty kokos. Hodíš mi diamanty, ktoré budeš mať? Ak budem s tebou v týme, prečo sa nehýbe? Ale ja by si nehral. Tak ja som sa zastával. Takto som sa extrémne zlakol. Však vieš, ja som sa skoro udusil. Čau, ty si modrík. A ty? Aký? Bratu. Ja? Dobre. I'm Summer. Ja Shrek. Somebody walk with... Ale ne žltý skrám. Ja že nemám na jedné perlu. Kámo, ty keď mi píšeš kobrán, tak ja si strelám. Aha, vidím, ktorý typek. Ja som s tým typkom padol. Prečo bola E.T. Ja mám podozrenie, že tu mám druhú. Safe 74 ET. Myslíš toho? No. No. Kámo, my sme traja. Ja som bol tak rád. Žltý na nás, žltý ide na nás, žltý ide na nás. Nechme nás. Buchaj, tako, klikajme. Spam, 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 spam. Počkaj. Tam len ho zabal. La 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 la, pozri aké... Puči. Bau ho. No bavím ho ničením našej postele. Stačí také zabavovanie. No? Kámo? U vás je môj. Vidím, že u nás je tvoj. Vidím to. Ja som skapal. Idem ti poslať tu ten request. Ne, neposielaj mi ho teraz, ja už som ti ho poslal. Ty mi ho musíš potvrdiť. Potvrdil som a ide sa špektiť. Prosím. Ty mi ho nemusíš posielať, ty mi ho musíš potvrdiť. No, Sebo. Chcem ti len povedať, že ty určite padneš s tým diamantovým mečom. Nepadne. A koľko máš emeraldov? Skoro na armor. Potrebujem. Ja viem? Nevieš matiku? Ja viem? To by som musela. No, kto tu nevie teraz matiku? To musel ešte 6 diamondov. No, vidíš. A koľko bez toho, aby si sa pozeral? Čo? Vyzeráš
Koľko potrebuješ na najlepší armor, aký môžeš mať v hre? Nevidím. Vidím, že skapínaš. Your bed has been destroyed. Alebo ty tu čelúku na mňa meleš a teraz vravíš toto. Ja na teba prejím vo fajte. Dobre, ja na teba vo fajte idem liečiť. A toto tam. A potom musíš povedať, your bed has been destroyed. Som tu strašne ako otrok. A ty mi tu povieš. Ty tu meleš. Ja sa tu snažím ho zabiť. Ty pitníkar. Ja. S diamantovým mečom. S 2 emeraldmi. Ja som hovorila, že si ním skapeš. Povedal si, že si nikdy spadne. Ale aj tak skapeš. Ale ty si povedal spadne. A prečo padne ty vekšotí? Lebo Na nervy? Lebo sa nudí? Lebo hra s tebou. Dobre, nejdem ťa spektiť. Lebo typek nám Asi nám typek obsadil Sigma Baseku. Ty si povedal, že je to môj teammate, bežím za ním, ale nie, to není. Môj teammate, to je tvoj teammate. Môj teammate ešte žije. Môj teammate existoval. Nie, ja som sa udusil. Idem obsadiť Sigma Baseku. Kto by nevedel, no tak toto je úplne Sigma Baseka. A takto musíte sa tam vystavať. A teraz ešte toto spraviť. Obráci 80 HP. Teraz takto zobrať gulu a šútiť potom tú typkovi. To je frajer. Tak ďalšieho buildera tu máme. Ne, on prežil. Mám si kúpiť takého z týchto klás? Ja by som si kúpil asi toho bombra. Nie, ten bomber je meč. Tento najnovší je teraz dobrý. Fakt? Tak sa pozri, vyzerá dobre, má takú sekeru. On má takú sekeru. Tam by to malo písať, že čo robí. Giant Battle X. Dostaneš Battle X na začiatok. Toho bombra, no tak máš vybuchujúce šípy a mega TNTčko. Máš s ninjom máš dvojité meče, double katanas a rýchlejšie vieš hitovať. A ten Inferno máš horiace šípy a horiaci meč. Je to dobrá mapa, dáme. OK. Ja idem na žltého zaplatniť emeraldy a šupky. OK. Veď vieš. Ja, bohužiaľ viem. Ja s tým urobím poriadky. Nebudem mať hlavičku. Potrebujem hlavičku. Nebudem mať. Ja spravím poriadky s emeraldami. Takže, pán Emeraldy, niekto mi nezaplatil ešte dlhy. Sice som ich ja nesplatil, ale vy mi dlžíte Emeraldy. Vy mi dlžíte za to, že ja dlžím vám, chápete? A ty dlžíš 5 €. A ty mne 10 000 robuxov. Čo? No? Aha. Normálny. Mne sa zasekla klávesnica. Sebo poznáš moje zasekávanie klávesnice. Takže
si padol. Ale nemal som žiadny emerald. No tak to som mal šťastie, lebo by si skončil zas v sklepe. Ja som tam nestihol ani dojsť. Máš šťastie. Pink bed has been destroyed. Počkaj, čo? Wait a minute. A znič aj modrých, lebo tí majú tie isté generátory. Jeden z tých dvoch generátorov, čo máme my. Chápeš? Teď máme železné generátory každý. Ale ja hovorím o emerald generátoroch. Chápeš? Z každej strany tam môžu ísť ľudia. A pozor, za tebou je tiket. Fakt? Ja. Počkaj za mnou. Za tebou ide. Nejde nikto. Nikto si netrúfne. Nejde na vás. To by bol väčší problém. Nejde. Dúfam. Mám 8 emeraldov. Ty máš aký armor? Železa. Ja si asi kúpim Diamond armor. Ja idem potom. Koľko si ty chcel? Dám ti polku. Ale ja potrebujem ešte dať enderpearlu. Máš 5. A buď stichoc. Mám už 69 železa. Ja si kúpim takto dve tieto veci. Toto si kúpim takto jedno. Čo sa deje? Ide na nás niekto? Čau! Kde si? U hnedých? Nie, si. Spadni. Komu? Ďakujem. Tak ja som sa trafil. Ja nie som až tak krivý. Let's big you. No poď, keď si na mňa trúfaš. No poď, keď si na mňa trúfaš. Damiana porazí, dávaj. Ty kokos, tak typek na mňa skoč. Teraz som sa vedel, že Damiana porazí. Ale on spadol tiež. Áno, stará škola. Čo? U teba je to stará škola, toto. Alebo ticho. Cipanie. Bo ticho. No, tak čo mám pravdu? Shut up. Why? But you are gone. Typek, toho musím zničiť, lebo neviem, chce sa mi. Teba zabil. Nie, nezabil. Toto je zelený, zabil ma fialový. A skолько mám diamantov? Ale ty nemám diamond. Ale typek nemá už posiel? Ja som zničil zelený vždy. Oh. Žltý, prosím, zachraň. Žltý. Počkaj. Sebo, to si ty? Nie. Ja som v zadku. Čo? Ja som tu reálne, ale uväznený. Nie. Sebo, zabij toho žltého, prosím. Akého žltého? Jaký žltý? Ja nevidím žiadnych liliputov žltých. Ako tak ten typek mal enderpearlu? Koľko
Kámo, já už jsem zničil 3 kostky. Ľudia za mojou snahu sa dajte like na moju stranu. Ty zničil som žltý postiel. Vlastne ty. Hej, ja? Ty si zničil oranžovým. Nenapadný útok! Tak ja mám koľko toho železa? Sebo, typni si, koľko mám železa? Hej, to no. 400. 400? Hej, 400. 500. No, ja poprvé, kamo, víš o tom, že jediný, kto žije, je teraz na strede. Fakt? Hej, čo ti po mne? 600? Ja nevidím Damianov pohľad, ale chcel by som to vidieť. Prečo? Jasne. Lebo mňa zaujímalo, že pomoc, že si nesi kúpiť. Nie, ja som hovoril, koľko mám železa. Tak. Prosím ťa, prečo sú tu takí ľudskí hráči? Zatiaľ prvá hra, prvá výhra. Damodula. Nechcel si dať tú hnusnú kitchen, ktorá je tá najhoršia mapa. Damo, ty ideš po emeraldy a idem po superoch. Čo? Toto mapu nemám rád. Vieš o tom, že toto je najviac NPC video, ktoré asi znáš. Viem. My toho nekomentujeme. Damo. Diváci, lutujte ma, že musím byť s takýmto chlapom. Týme, kamo, on ťa zabil sám. Lutujte mňa, že má taký počítač. Lebo tak nemám počítač jak svet. Mám obyčajnú starú. Neviem, čo to je, HPčko? Asi? Hej, HPčko. Tak, minus. Minus. Ľudia, pomodlite sa. Nech mám normálny počítač. Teda čo? Nemo, potrebujem emerald. Ja viem, len môj počítač nestíha moje stavanie rýchle. Tak si daj pauzu v tom stávaní, choď pomaličky. Pomaličky. A pomaličky je to nuda. Chápeš? Stav obrázky. Prečo som si kupoval lepší meč? Ty ma... Prečo ja? Čo prečo ty? Ako, ja zatiaľ 0 smrť. A ty? Máte vymenovať všetky dôvody, prečo som skapal? Nevieš stavať. Nie. Zasekla sa mi klávesnica, bugujú sa mi bloky, môj počítač nestíha moje rýchle stavanie a zase sa mi zasekla klávesnica. Dobre, ja niečo červený. Kámo, tak tento týpek ma tak naštval. Zobral tie emeraldy pre... Hej, Ešte ku tomu ťa zabil? topík.
Čo k tomu iné mám povedať? Tak vám ide. Čo ti horí pivo? Nie, tebe. Ty! Vieš ten trolík, čo mi zobral emeraldy? Tipni si, koľko mal emeraldov. 12. Asi so mňa robíš sám. A ja ti teraz môžem dať kľudne 4. Kámo, ja som ho prebral a mám že 4 hapka. Chceš tie 4, či nie? Počkaj na mňa prísť, tak mám sa tam. Ty kokos, tak tým typkom šibe. No, nie. Hneď mi to roztiahol na minus postel. Davor, čakám ťa. Davor! No, Ty si mi ani nedá. dal, 4 som ti dal. Nedal. Dal. Ti poslal čo? Daj si inventár, tam ich máš. Pozeral som. Tak ja neviem, skús sa pohýbať. Mám v ruke zbraň. Dobre, mám pre teba ďalšie 4. A skaj máš ten nábor. Čo? Skaj máš ten nábor. No, ja som mal, Pravil, že ti zobral 12. že mi dal 12, ako zomrel. To si nemohol. Ja som ti to hovoril logicky, že keď že ten typek, čo mi zobral tie emeraldy, no tak skapal a dostal som 12 emeraldov. Ale ty si pravil, že ti zobral 12. Nie, ja som povedal, že mi dal, a tu máš ty 4. No, konečne mi vidno. Preč? Ich mám. A ty tie 4, kde sú, jak tu tie naspäť 4, ktoré som mal mať? Predtým. To môj problém není a idem sa pomstiť trolíkovi. No dobrý deň, pán trolík. Máme sa... Poď sem! Na hovno. Ty smrad, poď sem, zhebni. Mal 5 emeraldov. Tu? Ne, Na Enderpearl? nie. Ja ma potrebujem na Enderpearl. Na čo Ender Pearlu? Však som ti dával už 8. Dám ti 1. Kámo! Nedával si 8, dal si 4. 4 a potom, lebo si úplne tupý a neviem kam si spravil, čo si spravil s tými 4, tak som ti dal ďalšie 4. A teraz mám pri sebe 8, tak sa modlí, nech nespadnem. Spádi. Tak nedostaneš emeraldy. Dobre. Poďme. 1. Ja jeden! Tu máš. Viac si nezaslúžiš. Máš ty priznať darmo a ty mi dáš jeden? No. Logika. Dáš mi tie aspoň, čo ti zostali? Tie, čo mi zostali? Dobre, dám ti ich. Tu máš. Niečo by si chcel povedať? Na čo? Dobre, pôjdem ti zohnať, keďže ty si úplne neschopný. Ja neviem, či si ich ty zobral a nechcem mi ich len povedať, či si ich ty zobral, alebo sa steleportuj, lebo ja neverím, že by sa len tak vypadli. Lebo ja som ti dával 8. Nič, to padaj 8. Ty mi dá 4. 4 a potom som ti dal ďalšie 4. Mole. 4 si mi len dal si mi dokopy 5. Vieš o tom, že sa teraz hádame na videu? Ja?
Dobre, mám pre teba ten jeden emerald na Ender Perlu. Áno, to je, kámo, radšej ma teraz zachrán, čo ti po mne blázon. OK, kde si? Super, on na mňa pečí. Kámože, dobre, kde si? A ty tam... Ty si kúpil kušu? Nie? Čo držíš v ruke? Emeraldy! Tu máš a buď ticho. Ja som tú kušu videl. Buď ticho. Napíšte do... Čo to je? Moja láska, moja frajerka. Bežím, láska. Zabij ich všetkých. Vyšli ti po mne, Magor. Ja ťa zabijú. Hej, ty mňa zabiješ? Tak poď fajtiť. No poď fajtiť. Prečo? Fialka? Nie fialka. Hneďka? Kde si? Mŕtvý je. Ale kamo, ja chcem niekoho šnajpiť. Čo sa stalo? My sme to vyhrali zasa. Mne? Čo si povedal? Že vďaka mne sme to vyhrali? Ja viem, ja ti robím nervy, sorry, ale vďaka tebe sme to vyhrali. Najlepšia taká vec, oni chcú vybrať tie zlé sklady, oni chcú vybrať tie zlé sklady, ktoré ty neznášaš. Ja sa stade to nepohnem. Nemo, ak si už ukončíme toto video. Nie? Lebo už mám nervy ako čert. Tak dobre, idem po emeraldy. Ja som radšej spáchal samovrátu. OK, znova sa respawni. Ľudia, malo som vás rád. Ale my teba nie. Čo povedal? Nič. Ľudia, dajte mu bývať. Ne, ľudia, to v žiadnom prípade nerobte. Kámo, ja keby som mal gulu, tak by najradšej po tebe hodil. Má pre teba asi emeraldia. Ja, ninja, parkour. Videl si môj pád? Zachránte ma pred touto mapou. Ľudia, keď dáte like, no tak... Túto mapu zahráme znova. Ak dáte like, no tak táto mapa nebude. Ak máte extrémne veľa lajkov, táto mapa bude v ďalšom videu. A vyberám ju na schvál, lebo ako vidíte, no tak... Ja tú mapu mám veľmi rád. Babovka, skľudni ma. Som kľudnejší. La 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 la. Idem po emeralda. La la. Som kľudný. Jupi. Haja. Môj počítač nefunguje. To by som nebojil ja. Že ľudia. Dobre, idem si tam postaviť bloky. Ninja, parkour. Tak lebo je táto mapa. A tu robím veľmi parkour. Haja, parkour. Mám 3 emeraldy. More. Ešte 2. Ja mu nespať.
zasekla klávesnica. Ľudia, za každú deviatú smrť bude musieť urobiť v realite zahalený 3 repík. Nie. Zoberám stoličku a tak spravím 3 drepy. Čo? No. Normálne do rúk zoberám stoličku a spravím drep. Sebo vám to môže potvrdiť. Pozri. Sebo, tu je takto kamera, vidíš? Má? Jo? Počkaj, Má stoličku. počkaj. Vidíš, má stoličku. No, áno. A drep. 1, No, 2, 3, 4, 5. 5, 6. Spravil som iba 5. Hoď odstenu tou stoličkou, aby vedeli ľudia, že si fakt mal tú stoličku. Však ty im to môžeš dosvedčiť. Hodil! Sa mi hodil. Objavila obrovská diera. Našťastie nie. Zapokeš? Koľko si mám emeraldov? 0. Sebo. Máš šťastie. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Spravil som iba 5. Tá stolička ale nie je až tak ľahká. Sebo, držal si ho takedy v ruke? Keď som to musel premiestnať a išli sme pozerať. Ja, vlastne, hej. A bola ľahká. Hej, aspoň tak som, nemôže si ísť. Davo, ja ti verím. Ja ti verím. Videl si to? Poď, dáš to. Chodia tá stolička. Alebo ja? Yes. 2, 3, 4, 5. Nejdem po emeraldy. Ty ma chceš proste vidieť umierať. Nechcem ťa vidieť umierať, chcem emerald. Hej, tak si poď choď ty. A ja idem robiť parkour. Jeden mi bude stačiť. Idem robiť parkour. S blokmi. Ty na tvoj parkour. S blokmi. Ale nezabúdaj, že s blokmi. Stačí mi one. To by tu ešte musel byť, nie? Čo? Pozor, ide na teba. Vidím, šut. Fajná. Nízka. Dostanem už jeden emerald. Prosím ťa. Kámo, a teraz by ti bol strašne naštvaný, keď som povedal, že z toho týpka vypadlo niekoľko emeraldov, čak? Koľko ti z neho padlo emeraldov? 0. Náš štígro. Prečo to je odostávaná táto vec? No. Ty vole. Ja som v nebi. Ty byť parkour. Co robiť? Udusiť. Kámo, ja som sa udusil. To žiti. Ty žiť? Máš veľkú žiť? Máš. Počkaj, ale to sa počíta ako smrť, udusenie? Áno. 1, 2, 3, 4, 5,
späť. Tam už nemôžeš spadnúť. Ničia sa postele. Nie. Tak ja niekam nejdem. Áno, nepomni sa z tejto bejsky. Ja budem iba takto snajpiť. Nie, Davo, musíme postaviť najlepšiu bejsku. Nech nám odberatelia dajú aspoň like. Ja nemám odberateľov. Ale nie, robím si srandu. I like you people. Takže ty nemáš rád svojich odberateľov. Mám. Vedel som, že I like you, guys. You. Okay. Skúšam. Vieš, že ľudia chcú vidieť, ako padám. Neurobí to už. Ľudia, čo vravíte na moju snahu? Snipe. Shoot. Fire. Speed building. Len skade budem ja snajpiť. Čo mám tu napísať? Nikto lepšiu neurobil. Akú stenu? Davo? Mhm. Túto stenu. Sebo, niečo si povedal? Dano! No. Zaraz. Počkaj, ja musím sa napísať, že zajtra idem koniec spať. To sa z tej vystrihne. Nie. Sebo, ja som skoro skapal. Sebo, tu je diera. Tu bola diera. Zastávávame. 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 Čo? Čo? Ľudia, zistili sme, že má aspoň trošku väčšie IQ, na tom tam neskočiť. Ty kokos, tak bariéra prišla. Dáme nespadne. Kamo, ideme bombiť, ideme. Musím zabiť tých typkov. Šebo? No? Niečo by si chcel? To, že som profík. Dobre, dám to protilu kamčíme, ne? Poslednou hľadajme. OK. Tak posledná hra ľudia. Guys. Team battle. Jo. Team battle. Sebo, zase sa ideš odstávavať preč? Pravda? Okay. A odvtedy už o Sebovi nikto nič nepočul. Kilometr ďaleko. Už ani nevidím ma. Čau, Sebo. Nevidím ma.
Mapu. Nie mapu. Čo? Že nevidím už mapu. Nerobíme dzeci, používame gumy a nerobíme dety. Ja rozumiem. Nastup ku mne na vlak. Víš, že to neviem za tebou odkopávať, lebo ty nechápať, ako sa robí Skybeam. Neodkopávaj to sebou, prosím. Ja som išiel iba po bloky sebou. Spadlo? Hej, lebo chcem bloky viac. More blok? Hoď si po jednej emerald, kúp si perlu a pošli ju sem. Nie je zlý nápad, ak sa trafím. To je veľká platforma. Pepsinka. Ja teraz pozerám Barbie. I'm a Barbie girl in the Barbie world. I'm a plastic. It's fantastic. And I brush my hair. I wanna take a wear. Gámo, nebo to je veľká otvorená zóna. Tam sa trafíš. To by nás museli najprv títo pustiť. Ja nejdem utočiť. Ja si tu počkám na Emerald. Idem na emeraldy. Kúš! Tým! Poď tímovať. Poďte tímovať. Chceli sme tímovať. Tak toho som vypol. Používame gumu. Nerobíme ceci. Používame gumy. Nerobíme ceci. Keď kefujeme veci, tak používame gumu a nerobíme dzeci. Modlak u nás prezradil, ale že už nemusíme to robiť na druhú stranu. Prečo? Tak sa pozri, čo tam ti blbci urobili. Dobre. Popíš. Dobre, ty začni stavať, ja mám ender perlu. Nepočkaj, ja to začnem od... Nie, pôjdem radšej... Davo, pôjdeme preč z našej bejsky. Pôjdeme týmto správ. Ja som babika, čo má bibika, cesky má z plastu, po potok se chrástu. Koľko máš blokov? A kde si? Veľa. Kde si? Za výchom našou. Zaskočím na teba z hradu? Sebo, ty si podo mnou podkopal blok. Tak logicky podkopávam bloky. Ale podo mnou, že ja som dopadol a ty si ho zničil. To si hovoril, pozor, skáčeš Marta. Však ja som hovoril, že idem skočiť. Keď si mal aj prvému, si ju mal hodiť. Či na čo sú ti aj prvému? Teraz sekundy doskočíš. Kamo, tak ja som zabil typka s dia armorom. Hej, 2. Tak si kúpi dve perly, lebo ešte spiatočná bude platbová. Nie. Vieš prečo? Lebo ja tie obidve kým na teba. Kam tí psi sú frajeri úplní. Úplne robia dzeci.
Ale s gumou či bez? Bez. S gumou sa nedajú. Volám policiu, oni robia deti pretúry. No dá, vieš tam, že toto malo byť family friendly video. Veľa mojich sledovateľov nevie ani o čo sa jedná. Prečo? Skúšaj ty. Dobre. Postačí mi 216 blokov? Ja hrám. A ja si tebe. Ale to je onlineovka. To hrám zoberieš karierík. Sebo, teraz sa nehyb, hádžem Enter perlu. OK. Čau. Ja som mal 300 blokov. Keď vidíš, že keď držím u seba krompač, tak tam nestoj. Si mohol povedať, že uhni. Tak čo mám pravie? Uhni. Dúfam, že to krátko som sa rozprával so sestrou stridne. Ďakujem. Aj toto. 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 Ďakujem. Nie, lebo keď si sa rozprával so sestrou, no tak vieš čo? No. No tak som na teba robil švartu. Rýchlo. Vieš, že nám útočia na blízku? Ja viem, preto strhám. Nie, my sme im zničili posteľ. No, tak to sa vraciam. Ale ne. Odkopávam to ešte viac. Ja idem zničiť. Páťa sem, madri. Robte, dzeci, robte. Bez gumy a vodce. Dobre, kámo, tu už vyjde byť moja blízka, kámo. Bez gumy, vole, chodce. Nerobte, dzeci, robce. Ale s gumou sa ich nerobce. Dobre, dám ho celú video, prosím ťa. Dobre, takže toto bolo na všetko. Dovidenia, dajte odber, dajte like.